No, moji milí, takže už došla odpoveď z úradu špeciálnej prokuratúry, čo som podal sťažnosť na to vyšetrovateľa, ktorý proste nič neurobil a nič nevyšetril, len to zamietol. No a tuto na úradu špeciálnej prokuratúry urobili to isté, ale s akým idiotským odôvodnením? Poďte, toto musíte vidieť. Ja som tu jasne moje sťažnosti napísal, že vyšetrovateľ rozhodol predčasne, bez skúmania skutkového stavu veci, nevypočul Jana Fígela, nezadovážil listinné dôkazy súvisiace so vstupom do EÚ, keďže zmluva bola pre Slovenskú republiku nevýhodná, mal k zisteniu objektívnej stránky pribrať znalca. Podľa jeho právneho názoru sa dopustil Jan Fígel trestného činu. No vidíte, tutok v tomto odôvodnení. Tu vôbec sa prokurátor, ja Marian Varga. Nevyjadril, tento judor Marian Varga sa vôbec nevyjadril k mojej sťažnosti. Vôbec sa nevyjadril k meritu veci. V podstate viete, no čo bola podstata mojej sťažnosti? No podstata mojej sťažnosti bolo, že vyšetrovateľ rozhodol predčasne bez skúmania skutkového stavu veci. To bola moja sťažnosť. A prokurátor čo? No a toto mal adresovať prokurátor. Či ozaj rozhodol predčasne a či ozaj rozhodol bez skúmania skutkového stavu veci. Tu nikde v tomto odôvodnení, keď to pozriete, sa k tomuto pán prokurátor Marian Varga nevyjadruje. Sa nevyjadruje. Taktiež moja sťažnosť bola, že nevypočul Jana Fígela. K tomuto sa taktiež nikde v tomto pán prokurátor Varga nevyjadruje. Moje sťažnosť bolo, že nezadovážil listinné dôkazy súvisiace so vstupom do EÚ. Zase pán Marian Varga sa k tomuto, tejto časti sťažnosti vôbec nevyjadruje. A tuto, že zmluva bola nevýhodná pre Slovenskú republiku, mal k zisteniu objektívne stránky pribrať znalca. Toto bolo tiež súčasť mojej sťažnosti. A zase pán Marian Varga sa k tomu to nevyjadruje. Takže toto odôvodnenie je o ničom. On sa vôbec nevyjadrol k mojej sťažnosti. Ale čo spravil? Takto pičovinu sem napísal. No tu si to rozobereme. Celú pičovinu, ktorú napísal sem. Pičovinu, ktorá je hodná povede Igora Matoviča. Takúto pičovinu by mohol napísať Igorovi Matovičovi, ale nie mne. Je to pičovina. Tu si to rozbereme. Toto je niečo, čo by dokázala iba Veronika Remišová napísať takúto pičovinu. A pre ňu by to nebola pičovina, pretože ona robila v Bruseli 10 rokov. Ona je zameraná na obhajov Bruselu. No tak dobre, Veronika Remišová to by takto pičovinu napísala, alebo proste to by bolo priateľné. Ale prokurátor Marian Varga, ktorý má obhajovať záujmy nášho štátu, takúto pičovinu tu napíše. Ja vám to ukážem za chvíľu. Za chvíľu si to rozoberieme. Proste neuveriteľné. Neuveriteľné. Toto je príčina, všetko je tu rozrabované, rozjebané, že takýchto idiotov tu máme. No a šťúr, ideme do Pezinka. No a šťúr, sme v Pezinku. Tak sme to už našli a ideme
na úrad špeciálnej prokuratúry za pánom Marianom Vargom. No, tak som vystrojený, tu mám môj preukaz a ideme sa spýtať pána Mariana Vargu na tú totálnu pičovinu, ktorú on napísal na odpoveď. Á, no dobre. Takže ideme pozrieť za pánom Vargom. A čo? Neviem. Dobre, ja mu poviem. Dobre, viem, dopoviem. Áno, to. Pán Vargo ma odkazuje, že teraz má nejaké jednanie. On mal poradu. Dobre. A keď máte nejaké podanie, máte to podať na poradu. Nie, to nie je podanie. Už to bolo podané. Ja potrebujem od neho vysvetlenie na ohľadom tohoto, čo mi on tuto napísal. Môže sa ho nemôže teraz zaujímať. Dobre, ja môžem počkať. Môžem sa spýtať, že dokedy budem mať poradu, ja počkám. Takže keď chcete, môžete čakať, ale do tretej poradu. Dobre, tak počkám. Dobre, veľká vďaka. Takže toto pôjde do Ústavu pamäti národa. Toto video, toto bude toto je niečo historické. Fígal spácha vlastizradu a prekne sa rehoce do ksitu všetkým, ale nebude sa rehotať. Dobre, vďaka, tak do tej tretej. Vďaka. Takže krásne. Krásne niečo. Tuto sú profesionáli, vystrite odtiaľto. Môžem mať jednu fotku s vami. No áno, a vy ma poznáte? Tak jasne. No tak aj oni ale môžu. S vami. Dobre, no tak prosím. Ideme tu vyšetrovať pána Vargu. Nie, vyšetrovať, ideme. Od neho chcem vysvetlenie. Lebo neviem, či viete o tom, čo tuto mi odpovedal. Ja som sťažoval na pána vyšetrovateľa Beňa. Ano. On zamietol moju sťažnosť na toto. A vy ste odtiaľto ako vyšetrovateľ? Ja som advokát z Košíc. Dobre, advokát, tak dobre. Takže vy tu máte. Dobre, dáme si cigaretku. Dobre, tak ideme si na cigaretku s pánom advokátom a počkáme do 3. hodine na pána Mariana Vargu. Tak je 14:57. Za 3 minúty 15, tak ideme pozrieť za pánom Marianom Vargom, doktorom práv. Marianom Vargom. Dobrý. Zdravíčko. Dobre, tak pán Varga, pán Varga povedal, že o 15. hodine. Len pán Varga už odišiel, kde ste boli? Však 15. hodine, teraz je 15. hodina. Však je, ale oni asi skončili skorej, alebo... Dovidenia. Dobrý. A kedy odišiel? Odtiaľ to odišiel? 10-15 minút, však kde ste boli? Však nie, ja som tu čakal, že o 15. hodine. A tu ste neboli. Nie, tu, tak to tam som čakal. Som tam si kávu som si pil. A kde je? No on už išiel domov. Ja tu vás hľadal, tu stál. Tak to nie je možné. Tak povedal, že o 15. hodine. No tak to on povedal, že do 15. budú mať poradu, hej? Áno, však pred som čakal do 15. Takže pán Varga sa vyparil. Takže takto. Pán Varga zmizol. Tak smrad z komína. Takže pán Varga zmizol. Hovorí, že do 15. bude porada. Tak čakám, však je 15 hodín, prídem, bum. Teraz mi povedal, že už tam není. Takže krieše, jak sa povie po východňarsky, skováva. Krieše, jak sa povie? Tak nejak, dobre. Takže pán Varga sa krie. O 15. bude, bum, zmizol. Takže takto. Nie, on zmizol, no. A potom som bol, podľa, že by som volal som, nebol tam. Dneska som volal, zase bol chorý a pičovin, však si pozrieť tieto telefonáty, čo tu mám. Proste je to piči. Takže, vážený, ideme toto rozobrať. A keď pán Varga chce sa v tom vyvádiť, veľmi rád mu poskytnem priestor. Ja to nechcem niečo tu hovoriť. Bez toho, že by on sa mal možnosť brániť. Ale čo ja tu vidím, ja budem to rozoberať, čo tu on napísal. Keď môže vysvetliť, prečo to tak napísal, alebo čo bolo aké to bolo jeho logika, aké myšlienkové pochody mal, čo ho donútilo k takémuto pičovine písať. Dobre, ja mu dám priestor, nech sa vyjadri, ja ho nechcem ohovárať, ja ho nepoznám, ja som v živote nevidel, ja neviem, kto to je. Ale podľa toho, čo tu napísal, tak je to alebo vygumovaný idiot, alebo dostal príkaz hrať idiota.
No, takže ja neviem, ja preto ma nechcem nazvať, že je idiot, možno, že nie je idiot. Možno, že robí to, čo mu bolo prikázané, zahrať to do auta, pritom je inteligentný človek. Ja neviem, že nie je inteligentný človek, neviem to ešte. Preto by som s ním chcel spraviť rozhovor. Preto som chcel ho, nech mi to vysvetlí a potom by sme videli. Keby nejaké pičovine začal tarať, tak vieme, že je vygumovaný idiot. A potom to poviem normálne, oficiálne, tento človek je vygumovaný idiot. Preto, pozrite, čo mi tu odpovedal. Ako mi vysvetloval toto svoje konanie. No, takže... Poďme si pozrieť, čo tento... Neviem, kokot, ale proste je to kokotina. No. Pičovina, čo by tu odpovedal. Tu je celé poľnohospodárstvo zlikvidované. Sebestačnosť potravinová zlikvidovaná. Celý potravinársky priemysel je zlikvidovaný. Spracovatelia, distribútori. Takže keď došlo, nie len, že tu došlo poľnohospodárstvo likvidácii, ale ostatné, čo sa na to nadväzovalo. Priemysel spracovateľský. Mraziarne a bitúnky a distribúcia, všetky tieto. Takže tu nielen, že 300 tisíc miest, pracovných miest sa stratilo v poľnohospodárstve, plus tieto ďalšie a podniky likvidované, mlyny zlikvidované, cukrovary zlikvidované, bitúnky, mliekárne zlikvidované, proste všetky to spracovateľské konzervovanie zlikvidované, mraziarne, všetko zlikvidované. A teraz dovážame vajíčka, dovážame meso, dovážame cesnak, cibulu, aké by sme boli nejaký proste v Afrike, niekde v subsaharskej Afrike, že tam nie je voda, nevieme si nič dopestovať, tak musíme dovážať. Proste urobili z nás idiotov. No a pozrie sa, čo tu pán Varga napísal. Tu mi dal totok úradu, uznesenie prokurátor úradu Slovenskej republiky vo veci oznámenia na poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Jana Figela o sťažnosti oznamovateľa Vasko takto rozhodol podľa paragrafu takého. Zamietam. Zamietol. A teraz si pozrieme, prečo to zamietol. Ja som v mojej sťažnosti som namietal zákonnosť uznesenia vyšetrovateľa poslaneckého zboru, keďže vyšetrovateľ rozhodol predčasne bez skúmania skutkového stavu veci, nevypočul Jana Figela, nezadovážil listinné dôkazy súvisiace s objektívnej stránky, súvisiace so vstupom do EÚ, keďže zmluva bola pre Slovensku republiku nevýhodná, mal k zisteniu objektívnej stránky pribrať znalca. Podľa jeho právneho názoru sa dopustil Jan Figela trestného činu. No. Toto bola moja sťažnosť proti postupu vyšetrovateľa. Na tento pán Varga, Judor Varga, tu mi napíše, že rozsah vykonaného dokazovania vyšetrovateľom považujem za objektívne rozhodnutie, to asi preklep, to malo byť za objektívne rozhodnutie, vyšetrovateľa za postačujúci. Však to píči, ten vyšetrovateľ nič neurobil. Ten vyšetrovateľ nič neurobil a preto som na ňo podal sťažnosť. Nepredvolal Figela, nič proste sa ho nespýta, prečo to robil. Žiadneho znalca neprivolal, nič. Absolútne ten vyšetrovateľ spravil nič. Povedal, že sa to zamieta. Žiadny úkon neurobil. A napriek tomu tuto píše, že čo? Rozsah vykonaného dokazovania vyšetrovateľom považujem na objektívne rozhodnutie vyšetrovateľa za postačujúci. To bol objektívne? Ako mohol niečo objektívne spraviť, keď to vôbec neskúmal? Keď vôbec sa ani nespýtal Figela, prečo súhlasil takýmto likvidačným podmienkám, kde prvých 10 rokov my nebudeme dostávať tie dotácie ako Európska únia, ale až po 10 rokoch. Ale počas trvania týchto 10 rokov, zakiaľ čakáme na tie dotácie, tu budú predávať svoju dotovanú produkciu. No. Vyšetrovateľ PZ mal podklady na odmietnutie veci.
aké podklady mal. Kde mal ten vyšetrovateľ, aké podklady? Z čoho, keď ani nevypočul Figela? Takže to je pičovina. To je pičovina, čo tento pán Varga tu píše. Ďalej tu píše. Vyšetrovateľ PZ odmietol oznámenie, v ktorom bolo poukazované na podozrenie trestnej činnosti Jana Figela, ktorý ako vedúci zastupoval Slovenskú republiku na prístupových rokovaniach o vstupe do Európskej únie, ktorého príčiny bola Slovenská republika poškodená. No, však to vieme. To vieme. Na keru piču to opakuje. Ale potom, čo tu teraz začne písať tento pán Varga. Prístupové rokovanie medzi Slovenskou republikou a Európskou úniou boli rozsiahle a zaoberali sa celým komplexom otázok v rôznych oblastiach fungovania štátov a ekonomiky. No pán Varga, na keru piču mi to sem píšete? Na keru piču sem píšete? Tu niekto tvrdil, alebo niekto sa sťažoval, že prístupové rokovania medzi Slovenskou republikou a Európskou úniou neboli rozsiahle? Nikto netvrdil. Tu niekto tvrdil, že sa nezaoberali celým komplexom otázok v rôznych oblastiach fungovania štátovej ekonomiky? To niekto tvrdil? Na ktorú piču to sa píšete? Takú pičovinu, že prístupové rokovania medzi Slovenskou republikou a Európskou úniou boli rozsiahle a zaoberali sa celým komplexom otázok. Na ktorú piču to píšete? Čo to má spoločného s mojou sťažnosťou na vyšetrovateľa? Na ktorú piču je to tam napísané? To si robíte so mňa Matoviča? Ja som kokot Matovič. Takému ideálskému Matoviču je to môže napísať a Matovič to prečíta. Prístupové rokovania medzi Slovenskou republikou a Európskou úniou boli rozsiahle a zaoberali sa celým komplexom otázok v rôznych oblastiach fungovania štátov a ekonomiky. To je pičovina. Pičovina. Pre Matoviča toto môžete napísať, nie pre mňa. Je to pičovina bezpredmetná. No, ďalej čo tu píše? Ďalej čo tu píše? Rokovania boli vedené s cieľom dosiahnuť obostranný želateľný kompromis najlepších podmienok. A zase. Pán prokurátor Varga. Na keru piču mi sem píšete, že rokovania boli vedené s cieľom dosiahnuť obostranný želateľný kompromis najlepších podmienok. Ja som povedal, že neboli vedené. Niekto tvrdil, že neboli vedené kompromis najlepších podmienok. Na keru piču to píšete. Čo to má spoločne s mojou pojebanou sťažnosťou? Čo? No a ďalej pokračujeme do piči. Viete, jak by toto bolo písané alebo debilom, alebo pre debilov. Kurva. Kurva. Ja neviem, mne sa to zdá, že ten hudobník Marian Varga, ak by sa nadrogoval. Takúto pičovinu by sa napísal, no. Kurva. No potom tu pokračuje, počkajte, kurva. Tu pokračuje. Za Slovenskú republiku sa na rokovaniach zúčastňovalo množstvo odborníkov. Zase. Na ktorú piču mi to sem píšete, pán doktor Varga zo špeciálnej prokuratúry? Na keru piču mi sem píšete, že za Slovenskú republiku sa na rokovania zúčastnilo množstvo odborníkov? Ha, meine Jugend. Dobre, moji vaskinenci sú všade. Ja som tvrdil, že sa nezúčastňovalo množstvo odborníkov. Niekto iný tvrdil, že to sa musíte nás písať. O, pán Vasky, vy nemáte pravdu, pretože na rokovaniach sú zúčastnilo množstvo odborníkov a vy ste tvrdili, že na rokovaniach sa nezúčastňovali množstvo odborníkov. Ale to nie je pravda, pán Vasky. Áno, keby som ja tvrdil, to má zmysel. Ale teraz na ktorú piču to sem píšete? Tohle to len sneh, aby tu bol? Sneh? Toto je snow job. Toto je snow job. Proste zahmliť s pičovinami. Ste nemali čo odpovedať, ste zahmliť s pičovinami. A ďalej tu píše. Na základe rokovaní na Kodanskom sumite Slovensko oficiálne skončilo prístupové rokovania k Európskej únii. A zase, pán Varga, na keru piču ste toto sem písali? Koho to zaujíma? Čo to má spoločne s mojou sťažnosťou na vyšetrovateľa? Čo? Čo to má spoločného? Robíte, že som mňa idiota, alebo vy ste idiot? To sú len dve možnosti. A ďalej, čo tu píše?
Prístupová zmluva Slovenskej republiky z EÚ bola podpísaná, schválená Národnou radou Slovenskej republiky. Áno, áno, ja viem, že to bola schválená Národnou radou Slovenskej republiky. A zase, na chvíľu piču, mi sa napíče, čo to má spoločne s mojou sťažnosťou na vyšetrovateľa NAKY? Na pana inžiniera Beňa. Čo to má spoločne s mojou sťažnosťou? Čo? Hodno, nič! Hi, my name is Jürgen. Hi, Vasky. Hi, my name is Jürgen. Takže Vasky, Jürgen, sú všade. Hi, Vasky. Hi, my name is Jürgen. Hi, my name is Jürgen. Hi, Vasky. Takže tak. Dobre, toto je moja radosť. Toto je moja radosť. Obnovíme Československo a začneme od znova, že? Áno. Dobre. Áno. Takže tak. Vasky, Jürgen, sú všade. A ďalej pokračujeme. Slovensko, podobne ako ostatné kandidátske krajiny, po ukončení rokovaní o vstupe do EÚ vyhlásilo referendum. Áno, ja viem. V ktorom mali občania možnosť vyjadriť sa priamo k otázke nášho vstupu do Európskej únie. Áno, nášho vstupu do Európskej únie. Ale ani jeden nemal možnosť sa vyjadriť ku kapitole poľnohospodárstva. Pretože nikto ani nevedel, čo bolo vyjednané, aké podmienky nášho vstupu obnášalo poľnohospodárstvo, čo bolo vyjednané, aké podmienky pre poľnohospodárstvo bolo vyjednané. Čo keď mali možnosť vyjadriť sa priamo k otázkám do vstupu, keď nič nikto nevedel o podmienkach, ktoré Figel vyjednal, ktoré až potom ľudia sa dozvedeli, keď začali tie podmienky účinkovať. Tak na čeru piču mi tu píšete, že Slovensko ako podobné ostatné krajiny po ukončení rokovania vyhlásil referendum, v ktorom sa občania mali možnosť vyjadriť priamo k otázke našho vstupu do Európskej únie. Dobre. Však nikto nepopiera vstup do Európskej únie, ale to, že tam bola zamontovaná kapitola o poľnohospodárstve, o ktorej nikto nič nevedel, o ktorom nikto nebol informovaný, a takto sa stal celý švindel. Takto bolo zničené naše poľnohospodárstvo. No. Takže zase bezpredmetné, to nemá nič spoločné s mojou sťažnosťou na vyšetrovateľa inžiniera Beňa. Dobre, čo tu ďalej píše? A občania mali Európskej únie. Väčšina oprávnených voličov vyjadria svoj súhlas so vstupom krajiny do Európskej únie. Áno, áno, pretože nevedeli, čo ich čaká. Nevedeli, čo ich čaká, nevedeli, čo tam Figel, akú zradu spravil. Že tam spáchal vlastnú zradu. V tom čase nikto nevedel, v tom čase sa o nikomu sa o tom ani nesnívalo. Ale teraz sme to odhalili a preto som podal sťažnosť na Figela, pretože už prešlo 10 rokov, sa všetko, celá zrada je jasne, preukázateľne, dokázateľná. Preto som podal tú sťažnosť. Tak mi nehovorite čo, že tu väčšina súhlasila. Áno, však to je ten podvod. To je ten podvod na občanov, že nikto nič nevedel, väčšina súhlasila a boli ojebaní. Tento národ bol ojebaný, má zničené poľnohospodárstvo, má zničené potravinárstvo, má zničené všetko a sme ako kolónia. A to je podstata mojej sťažnosti, do piče. No. A ďalej čo? A väčšina opravy mi že vyjara súhlasu, zúpom to vieme. Toto ďalej pokračuje. Po úspešnej ratifikácie prístupovej zmluvy sa Slovenská republika stala členom Európskej únie. A zase. Kerry kokot tvrdil, že sme sa nestali členom Európskej únie po úspešnej ratifikácie. Kto to tvrdil? To niekto netvrdil. Tak na keru piče sa to písali. Celý tento paragraf je o ničom, je bezpredmetný, nemá vôbec žiadny, nie je to odpoveď na moju sťažnosť na toho vyšetrovateľa inžiniera Beňa. Absolútne neadresoval moju sťažnosť, len s pičovinami. A ďalej čo tu píše. V tomto konaní neboli zistené žiadne skutočnosti, ktoré by preukazovali konanie poslanca Národnej rady Figela ako vedúceho delegácie Slovenskej republiky s cieľom poškodiť Slovenskú republiku a naplniť pomové znaky trestného činu. Čo? V tomto konaní neboli zistené žiadne skutočnosti? Neboli zistené žiadne skutočnosti, pretože nikto do piče si nedal námahu zisťovať. Nikto do piče si nedal námahu predvolať Figela a spýta sa ho, prečo súhlasil k takýmto podmienkam. Havasky. Hi, my name is Jürgen. Havasky. Hi, my name is Jürgen. Dobre, môžeš sa odpočiť. Dobre. A dáme si selfie s vami. No, áno. Dobre.
poznajú. Tak. Dobre, no, ďakujeme vám. Počkajte, ale pusu. Tak, takéto vásky je potrebujeme. Dobre. Obdobie Československo, vrátime všetko na Rabové späť a začneme od znova. Dobre? Dovidenia. Takéto nikto neurobí? No tak jasná vec, neboli zistené, ty kokot. Ty kokot, neboli zistené. Prečo? Pretože ho nikto nevyšetroval. A keď nikto nebudeš vyšetrovať, jasná vec, že nič nezistíš. Takže to je taká pičovina. Čo bolo skôr? Vajíčko alebo sliepka? Sliepka bola skôr, pretože keby nebola sliepka, nebolo by vajíčko. Ale čo by, kokot? Vajíčko musí byť skôr. Prečo? Keby nebolo vajíčko, sliepka by sa nevyhľadala a potom sliepka by nemohla naša vajíčka. Ty kokot. Ty robíš z tohoto problém vajíčka a sliepku? To môžeš Matovičovi takéto pičoviny písať. Tu môže sa skutočnosť, tu môžeš napísať, v tomto konaní neboli zistené žiadne skutočnosti, ak predvoláš Figela, vysvetli ti Figel, prečo súhlasil s týmito podmienkami, až potom môžeš napísať, že či boli zistené alebo neboli zistené skutočnosti, ktoré by preukázali konanie poslanca ako vedúceho delegácie, či to má znaky trestného činu alebo nie. Ale nie bez toho, že by si vôbec vyšetroval. Bez toho, že by si skúmal, prečo pristúpil k týmto likvidačným podmienkám. Ty nemôžeš napísať, že neboli zistené skutočnosti. Však si ich nezisťoval, ty kokot. Si nič nezisťoval, nič nezisťoval a potom neboli zistené. Tak ja sa neviem, že neboli zistené, keď si nič nezisťoval. Tak toto mi odpovie z generálnej prokuratúry. Takúto pičovinu dostaneme. Odpoveď. Kurva. No. Rozoberáme si to ďalej. No, tu sme skončili. A vedľa... Čo? Nie, za chvíľu. Skutočnosť, že pri prístupovi rokovania zastupovala Slovenskú republiku, nezakladá trestnoprávnu zodpovednosť za vyrokované podmienky celým radom špecialistov. A ďalšia pičovina. Čo to tu napíše? Skutočnosť, že pri prístupovi rokovania zastupovala Slovenskú republiku, nezakladá trestnoprávnu zodpovednosť za vyrokované podmienky? A kto má dnes trestnoprávnu zodpovednosť za vyrokované podmienky, ktoré jasne a zretelne poškodili Slovenskú republiku, jasne a zretelne spôsobili likvidáciu našej poľnohospodárskej výroby, našej potravinovej sebestačnosti. Tieto podmienky jasne a zretelne spôsobili likvidáciu nášho poľnohospodárskeho priemyslu, našej potravinárskeho priemyslu. A tu píše, že nezakladajú trestnoprávnu zodpovednosť za vyrokovanie podmienky celým radom špecialistov. No tak to ste si mali pozvať pana Figela. A keby povedal, no ja som nevyrokovával ohľadom poľnohospodárstva, ale ten a ten konkrétny špecialista to robil v poriadku. Mali ste si ho, toho špecialistu, pozvať, aby ste vedeli. Ale vy ste si nepozvali ani Figela, ani špecialistu, nič. Tak čo to takto pičoviny tu píšete, že nezakladá trestnoprávnu zodpovednosť za vyrokované podmienky celý rado špecialistov. Vy viete, že to nejaký špecialista vyrokoval? Na to nepotrebuje špecialistu. Vy keď idete vyrokovať futbalový zápas a niekto vám povie, dobre, viete čo, prvý polčas vy budete mať len 5 hráčov na ihrisku, oni budú mať 11 hráčov, ale až po prvom a druhom polčase bude mať ten istý počet hráčov. Vy nemusíte byť špecialista na futbal. Logika vám dá, však kurva, keď prvý polčas, my budeme mať len 5 hráčov a oni 11 hráčov, jasná vec, že tam toľko gólov nastrieľajú, že prehráme futbal. Tento zápas je prehratý. Pretože čo keď aj druhý polčas bude mať ten istý počet hráčov, toľko gólov, čo nám nastrieľajú, my už nikdy nevyrovnáme.
Takže tu nepotrebuješ špecialista. Veď toto bolo jasné, že tu tieto podmienky, ktoré vyrokoval, že zničia naše poľnohospodárstvo. To bolo jasné dopredu. To aj 14-ročnému decku bolo jasné dopredu. No. Takže pokojtina. Ostatnom poukazujem na odôvodne uznesenia vyšetrovateľom, ktorý sa stotožňuje. Takže on sa stotožňuje s vyšetrovateľom policajného zboru, ktorý nič nevyšetril do piče. Takto kokotiny. No a teraz tu píše. Postupe a rozhodovať vyšetrovateľa som vzhľadom na vyššie uvedenie nezistil nedostatky ani porušenie zákona, preto považujem za ťažnosť oznámenia za neodôvodnenú. Preto som rozhodol tak, ako je uvedené vo výrokovej časti uznesenia. Poučenie. Proti tomuto uzneseniu sťažnosť nie je prípustná. Nie je prípustná sťažnosť. Ja sa idem sťažovať tomuto národu. Ja sa idem sťažovať ľuďom na uliciach. Jakých kokotov a nekompetentných idiotov tu máme na špeciálnej prokuratúre. Tam sa idem sťažovať. Ty kokot. Tak pozrite sa. Na vás, dobre. Hi, my name is Jugend. Hej, mani Jugen. Hej, mani Jugen. No, prosím. Tak pre týchto mladých ideme obnoviť Československo, aby nemuseli splácať tieto pojebané dlhy, ktoré do ktorých Fico vcúcol. No, takže takto, vážení milí. Takže toto sa tu deje. Aj baskujem ti, mladý, starý, ideme. Všetko to sa tu zobúdza. Mladý, starý, s nimi spolu bol v jednej kancári. Zobúdza sa tu všetko. Takže, vážení, rozrastáme sa. Ty máš 65, ja mám 65. Ja a my už... Ty si mladiaz, lebo to je krajšie vyznenie, jak ja poviem starý chuj, nie? No. A ty si mladík ešte, no, lebo tak, budeš mať len... Ja nebudem, ty už si o pár dní starší, no tak. No, tak. Takže, ale my už sme žili, my položíme svoj život a dáme dole týchto hajzlov, kurva. Taký by mal... Vidokýva, nezmení sa nič. Nie, no, preto tu trvá revolúcia. Dojeba to a potom už sa to nestane. Ale pokiaľ tu krv neteče, nič, oni sa zapíču s nás. Ale keď začne tiež krv, potom budú vedieť. Už nikdy viac nebudú robiť. Romanský vzor. Presne tak. Takže pokiaľ nie je krv, nič sa nezmení. Pokiaľ nečečie krv, nič sa nezmení. Bude tiec krv, všetko sa zmení. Takže tak. Takže takto, vážení a milí. No tak. Mládež dorastá. No? Mládež dorastá. Prišli pozdraviť úplne. Mládež sa zobúdza. Zaskandovali piči. Pekne. Áno, pekne zaskandovali. No? Takže tak. Radosť, moja radosť. Nekompetentný hlupák, idiot. Teda, hovorím na základe tohoto, čo ste tu napísali. Ja vás nepoznám osobne, ja neviem, ak sa je osoba, možno osobnom živote je fajn. Ale na základe tohoto, čo ste tu napísal, ste obyčajný idiot, hlupák, debil. A veľmi rád by som sa, keby ste podali na mňa sťažnosť za urážku, jak sa to bolo, urážka na cia, či čo to je teda volá? Za ohováranie, pretože na súde budete musieť odpovedať, prečo si takúto pičovinu sem napísal, ty kokot Varga. Rozumieš? Daj na súd a tam budeš musieť odpovedať, prečo si napísal tieto pičoviny, čo nemajú spoločne nič s mojou sťažnosťou a na základe toho si odmietol zaoberať s tým, že policajný vyšetrovateľ sa s ničím nezaoberal. To piče. No, tak, ale nevadí. Mám Varga, ja som ochotný vám dať priestor, aby ste vysvetlil, prečo ste takto rozhodol. Prečo ste tieto pičoviny popísal, čo si tu Bobby opísal. Vysvetlite to. Vysvetlite to. Ja som ochotný vám dať priestor a nebudem na vás nadávať, alebo čo. Ja som teraz nadávať, pretože tu nie ste. Preto. Ale keď budem pri vás, ja budem slušný, korektný, ako gentleman, milý budem. Takže, presne sa schovávať, pán Varga zo špeciálnej prokuratúry, presne sa schovávať, presne byť chorý, presne byť marod a utekať. Dajte mi vysvetlenie.
rozobereme si túto vašu odpoveď, čo ste tuto popísal, tieto, čo ja nazývam pičoviny, lebo to je sa iná žena nazvať. A tu, tie, no toto. Vy to vysvetlite, vaše myšlienkové pochody, vašu logiku. Nech to všetci vieme. A možno ja sa niečo naučím. Možno ja som taký idiot, ja niečo neviem a vím, sa naučím a pán Varga, viete čo, ja som nevedel tieto veci, ale teraz ste mi ich vysvetlili, tak prepáči, ja berem všetko späť. Nie ste idiot, ani mňa nechce robiť idiota, ale vy ste génius. Vy ste právny génius a sme sa niečo naučili a všetci sa niečo naučia. Ale pokiaľ nevysvetlíte, zdravý rozum hovorí, že toto je totálna pičovina, čo ste tu popísali a keď nechcete sa k tomuto vyjadriť, nemusíte, pretože ľudia sa tomuto vyjadria, pretože, jak si tu píšete, proti tomuto uzneseniu sťažnosť nie je prípustná, už sa nevieme sťažovať na žiadny úrad, už sa nevieme sťažovať ľuďom, ktorí boli orabovaní. Rodiny pozostali, ktorí sa obesili. Tu ľudia páchali samovraždy. Traktorista, 55 ročný, zničili mu živobytie. Nemal kde robiť, sa obesil. Tuto jeden Vaskyge mi napísal. V 3 km obvode ich dediny behom 4 rokov 15 ľudí spáchalo samovraždu. Je tu bieda, je tu mizéria, hlad, beznadej, zúfalstvo. Ľudia nemajú kde robiť a pritom naše polia sú zarastené burinou. A viete prečo? Pretože tu sa pôda skúpila s zahraničnými kupcami a teraz oni dostávajú z Európskej únie dotácie na tú pôdu. Oni nedostávajú dotácie na produkciu, ale na pôdu. Takže čo, tu majú pôdu, berú dotácie, sedia aj niekde v Dánsku, v Holandsku sedia a tie dotácie, ktoré dostanú, idú tam. Ale štatistika v Európskej únie vykazuje, ročne toľko a toľko miliónov dávame do poľnohospodárskej dotácie na Slovensko. Hovno na Slovensko. Je to na slovenskú pôdu, ktorý vlastnia zahraniční vlastníci a tie dotácie, ktoré štatisticky sa vykazujú ako dotácie na slovenskú pôdu, na Slovensko, tie dotácie idú von do ich vačkov. Je to celé toto dojednanie, čo Figel urobil, je ojeb, je švindel, je podvod. A toto sa vyrieši len obnovou Československej socialistickej republiky. Všetka pôda ide späť, vrátime všetko späť a začneme od znova. Takže tak. Halasky! Dobre, moji Vasky Jugendi. Dobrý deň, Halasky. Hi, meine Jugend. Dobre. Dobrý deň, Halasky. Hi, meine Jugend. Halasky. Hi, meine Jugend. Povedz. Halasky. Hi, meine Jugend. Kedy bude ďalšie tak, že tak? Povedz. Halasky. Hi, meine Jugend. Povedz. Halasky. Hi, meine Jugend. Halasky. Hi, meine Jugend. Hi, Lásky. Hi, meine Jugend. No, ale prosím. Ale si tak, že tak bude. No však bude v sobotu asi. V sobotu, alebo, no, teším sa. Však my robíme, jak to my vždycky dáme no, na Facebook, lebo niekedy v sobotu, niekedy v nedelu, podľa toho, ako, lebo minulú sobotu sme minuli. Tiež on bol tiež, mimo. No, tiež bol. Dobre, takže toto sú nová generácia, ktorú my nedovolíme, aby platili tieto úžitické dlhy. Ďakujem. Obnovie Československo a títo tu budú všetko vyrábať, produkovať a stávať. No viete, my sme tu zo školy hneď a nás sa tak učia, to nechápame, čo tam robia. No proste, tak proste chcú, aby z vás boli otroci. Ja to poviem takto, kokoti. Áno, sú to kokoti, lebo chcú, aby ste boli otroci do konca života. Aby ste splácali tieto dlhy, do ktorých vás súcli. Miliardové dlhy, aby ste splácali. Toto z vás chcú vychovať. Otrokova chcú vychovať, ale vy nebudete otroci. Pretože títo hazi pôjdu dole a vy nebudete otroci. Toto sa nebude splácať, tieto dlhy. Nech si to zožerujú, tie dlhy. Vy ste to jediný. Ešte môžete sa mi odpotiť, pán? No môžete. Počkaj, ešte spravíme srandu. No. Dobre. Ďakujem vám. No. A ešte, môžem? Môže? Moment. Tak, a počkaj, tak to sa ešte poradte. Hi, Lásky! Hi, meine Jugend!
Hi, meine Jugend! Hi, lásky! Fantázia. Dobre, toto sú moja radosť a pícha. Toto sú moji vásky jugendi. Ďakujeme. Takže dobre. Toto je nová generácia. Dovidenia. Dovidenia, majte sa. Hajzli pôjdu dole v krvi. Moment. Takže tak. Takže takto. Takže mladá generácia dorastá a títo hajzli idú dole v krvi. Československá Sovietska republika bude obnovená a začneme od znova. Čo povieš na to? Obnovie Československo? No to ja neviem úplne. Pre týchto mladých, aby tu no, neboli otroci. Nie, no tak úplne však, inak, ale neviem kvôli čomu obnovie nich, Československo. Kvôli čomu? Aby sme neplatili tieto dlhy? Aby sme všetko vrátili späť, čo narabovali? Sám si nebude dať. Nie, či sa bude dať, či my chceme. To je otázka. Áno. Či my chceme, či je naša môže. Vôľa. A je naša vôľa, my ideme dole v krvi, alebo obnovie Československo, alebo položím život pri pokuse o obnove Československa. Si takto to je. Až takto to máš. Preste tak. Výborne. Takže tak. Pre týchto mladých to urobíme. No. Vykrvácam pre týchto mladých hajzli fašisticky. Idete dole. Takže tak. Treba. Dobre. Takže mladá generácia, toto je radosť moja. Toto je radosť, všetky radosti. Takže toto sú, odkiaľ ste vy? Z Liberce. Z Liberce a ideme obnoviť Československo? Tak. Ideme. A vy ste ako pán manžel? Áno, manžel. Ideme obnoviť Československo? Tak, dobre. No vidíte, takže Česi chcú obnoviť Československo, idioti. Lebo mi hovoria, a Česi chcú obnoviť Československo, pravda, že? Ale aj Slováci. Aj Slováci. Však sa spýtajte živého Čecha, toto je živý Čech, a toto je živá Češka. Chcete obnoviť Československo? Áno. No. No, takže tu vám naživo povedali, že chcú obnoviť. Takže tak, ďaká. Čo skoro to obnovíme. A keď nie, po dobre, urobíme revolúciu a vrátime všetko nazad. Ďaká. Uvidíme. Ďaká. Takže vidíte, Češi chcú obnoviť Československo, vy idioti. Všetci na to prišli, že toto bol jeden ojeb, jeden podvod, čo sa tu stalo po roku 1989. Vy kokoti, zobuď sa, budíček.